Dobrý deň. V dnešnej videoukážke si ukážeme, akým spôsobom a akými technikami budovať kvalitné spätné odkazy na vaše webové stránky a týmto spôsobom zvýšiť PageRank stránky za 90 dní do 90 dní na PageRank 3 a viac. Dostať sa na vrchol vyhľadávačov je cieľom každého online podnikateľa, ktorý vlastní webovú stránku. Dobre optimalizovať túto stránku vám môže pomôcť dosiahnuť tieto ciele, pokiaľ podnikáte na trhu s malou konkurenciou. Na druhej strane, ak na vašom segmente trhu je veľká konkurencia, podniká sa na ňom oveľa ťažšie, je tam veľa online marketérov, budete musieť preukázať internetovým vyhľadávačom, že vaše stránky sú relevantnejšie oproti ostatným v predmete vášho podnikatia. Spôsob, ako odlišiť vašu firmu od mnohých ľudí na internete, je vytvorenie vysoko kvalitných spätných odkazov. Mnohí majitelia webových stránok sú odradení od vytvárania týchto kvalitných spätných odkazov na svoje webové stránky, či už z nedostatku času alebo z nedostatku peňazí. Pravdou je, že vytváranie kvalitných spätných odkazov nemusí byť časovo náročné alebo nákladné. V skutočnosti existuje mnoho spôsobov, ako generovať spätné odkazy zo stránok s vysokým PageRankom na vaše webové stránky zadarmo. Pomocou metód, o ktoré sa s vami podelím, teraz budete schopní generovať PageRank 3 a viac vašich stránok za 90 dní alebo i kratšie.